opäť, zdravím vás a tentokrát v tomto videu to bude knižné okienko za mesiac február 2017. Takže, aby sme nestrácali čas, poďme sa na to vrhnúť. Ako prvú kategóriu tu mám klasicky prečítané knihy. Tie boli tento mesiac 4, ale fyzicky tu mám len 3. A sú to tieto 3. Takže ako prvé som prečítala Nevoľnosť od Denisy Kancírovej, čo je celkom príjemná letná knižka, ktorá ma veľmi potešila, keď bola vlastne ešte tak chladno. A veľmi dobre sa to čítalo a samozrejme tí, ktorí máte radi takú dievčenskú alebo ženskú tematiku, tak vás to zaujíma určite o niečo viac. Ale aj ako človek, ktorý rád číta fantasy, musím povedať a priznať, že sa mi to veľmi páčilo a veľmi odporúčam. Potom som prečítala zbierku poviedok od kolektívu slovenských autorov a to je teda Muži versus ženy. A je to teda zbierka poviedok autorov, mužských autorov a ženských autoriek, čo je celkom príjemná kombinácia. Osobne musím priznať, že viacej sa mi páčili mužskí autori ako tie ženské autorky, ale ani to túto zbierku nejako nerobí horšou a podobne, pretože myslím si, že každý si v nej môže nájsť to svoje, každého môže zaujať niečo iné a myslím si, že toto je taká pekná, rôznorodá, rôzna a príjemná zbierka poviedok, ktorá určite neuškodí a je to veľmi príjemné čítanie mnohokrát, aj keď niektoré poviedky boli slabšie, ale nakoniec ako celok to je celkom príjemná zbierka poviedok. Potom som prečítala Stvorenou objasňovať zločin od Vojtecha Benického, čo je skvelá krimi kniha, ktorá ma veľmi, veľmi prekvapila a veľmi sa mi páčila. A rozhodne sa teším na ďalšiu tvorbu od autora. A potom som si z knižnice požičala knihu Nevypovedané od Eby Raštonovej, ktorú ste už videli vo z knižnice, teda v minulom videu. A nebudem to teda veľmi omielať, môžem vám povedať len to, že je to veľmi príjemná young adultovka a že aj pokiaľ nečítate young adult knihy, tak táto je rozhodne jedna z tých, ktoré sa dajú prečítať aj tým, ktorí sú dospelejší a má zaujímavú tému, zaujímavý nápad a myslím si, že veľmi pekne je to spracované, dobre sa to čítalo. Ja som to prečítala za jeden večer, takže sa niečomu veľmi diviť. Tak, to boli prečítané knihy. Teraz tu mám prírastky. Tie boli takisto 4, ale zase tu mám len 3 a to je práve kvôli tej knihe Stvorená objasňovať zločin. Takže sú to tieto 3 krásky. Ako prvé mi v mesiaci február pribudla kniha od Oscara Wilda a jeho vlastne 2 diela, Cantervilleské strašidlo a obraz Doriana Greya. Tuto som vám už ukazovala v úplne prvom videu, ktoré bolo o neprečítaných knihách, takže o nej sa tam možno dozviete aj viac. A myslím si, že obraz Doriana Greya je veľmi známy a každý z vás ho asi bude poznať. Cantervilleské strašidlo nepoznám, ani som nikdy o ňom nepočula, ale myslím si, že to bude takisto veľmi príjemné. A teším sa na to. A je to mimochodom krásne spracovaná kniha, ona je tak nádherne graficky urobená, že proste nádhera. Potom mi prišiel balík s 2 knihami a to boli knihy z vydavateľstva Elist a to boli práve Muži versus ženy od slovenských autorov a Stvorená objasňovať zločin, ktorú tu teda nemám. A včera, posledný deň v mesiaci, mi pribudla do knižnice knihy a povedala, že budem šťastná od Adriany Gregorovej. Už ju mám rozčítanú, môžete sa pozrieť sami, už ju mám teda rozčítanú a zatiaľ sa mi to celkom páči, takže recenzia potom na projekte, takže myslím si, že sa máte na čo tešiť. Tak, potom sú tu kategórie, alebo je tu kategória najväčšie prekvapenie v mesiaci a to je práve kniha Stvorená objasňovať zločin, ktorá bola úplne úžasná, veľmi ma prekvapila a šokovala a fakt veľmi sa teším na ďalšiu tvorbu od autora, pretože ak bude písať takisto takto skvelé diela,
tak si myslím, že nielen ja, ale aj ostatní čitatelia, ktorým sa prvá jeho kniha páčila, alebo ktorým sa páčila aj jeho poviedka v zbierke Muži versus ženy, tak myslím si, že títo čitatelia sa majú na čo tešiť, pokiaľ bude jeho ďalšie dielo tak dobré ako prvé. A myslím si, že bude, pretože bolo to proste úžasné. A ďalšia kategória je najväčšie sklamanie. A tentokrát tu nemáme žiadne najväčšie sklamanie, takže myslím si, že všetky knihy, ktoré som prečítala, boli veľmi príjemné, veľmi dobré a zaujímavé, unikátne istým spôsobom, takže nenašlo sa tu žiadne sklamanie. Ďalšia kategória, ktorú som sem pridala, je najlepšia obálka za tento mesiac, alebo kniha s najlepšou obálkou. A to je Nevoľnosť od Denisy Kancírovej, ktorú som vám už ukazovala v 10 najkrajších obálkach z mojej knižnice. Takže myslím si, že asi viete, prečo ju považujem za najkrajšiu. Je ilustrovaná, je krásne nakreslená, veľmi sa mi to páči. Ďalšia kategória je reading na tento mesiac, to nebol žiadny, pretože som tu mala až 3 knihy z projektu a 3 knihy z projektu a potom jednu vlastne požičenú z knižnice, takže som zo svojej knižnice začala čítať znovu. Posledná kategória je Turing list na ďalší mesiac a tam mám hneď 5 kníh a to sú tieto knihy. Áno, zase tu mám jednu menej, ale to je preto, že čakám ďalšiu knihu, to je Krajina kanibalov od autora Mark Epocha a na to sa veľmi teším osobne a teraz ju teda v najbližších dňoch budem očakávať, takže to je prvý plán. Samozrejme, plán je aj dočítať Povedal, že budem šťastná, takže to tiež. Mám tu 2 knihy aj z knižnice, takže tu mám Trón zo Skvalca J. Maas, Insomniu od Vladimíry Šebovej. No a rozhodla som sa sem pridať niečo aj zo svojej knižnice a to je práve kniha od Oscara Wilda a jeho 2 diela. No a to je vlastne všetko za tento mesiac. Dúfam, že sa vám video páčilo, že ste sa pobavili trochu, lebo dnes ako si nemám ten pravý deň na natáčanie, pretože kopec prerieknutí, kopec vecí, ktoré budem musieť vystrihnúť, takže aj tak dúfam, že sa vám video páčilo, že vás pobavilo a že sa uvidíme u ďalšieho videa. Takže dajte like, odoberajte, ak nechcete zmeškať ďalšie videá odo mňa a uvidíme sa na budúce. Majte sa krásne. Ahoj!